Milí priatelia, opäť sa tu raz musím v určitom čase k niečomu vyjadriť, lebo mi to jednoducho nedá. Niekoľkokrát som tu mal kvázi recenzie k rôznym filmovým dielám natočeným v súčasnosti. Použiť slovo dielo však v niektorých prípadoch, ako aj v tomto, je príliš znešeným slovom. Otvoril som si večer YouTube a tam mi vyskočilo slovo, ktoré mi už niekoľkokrát v ušiach zarezonovalo. Svinia. Nie ako nadávka, ale proste ako názov filmu, ako som už uviedol, filmového diela a zhruba som vedel, o čo ide. Otvoril som si link, ktorý mi vyskočil na displeji. Bol to rozhovor novinára Mareka Vagoviča z Aktualit s novinárom Arpádom Šoltésom. Akože ináč, bavili sa práve o uvedenom filme Svinia. Arpi, ako Vagovič Šoltéza familiárne oslovil, sa vyjadroval ku svojmu tiež k dielu, knihe, ktorá sa stala podkladom pre scenár a film režisérov Mariany Čengel-Solčanskej a Rudolfa Irmana. Po slovách Arpiho, ako statočne rumázgal na konci premiéry uvedeného filmu, ktorý vlastne pôvodne stvoril, som nelenil a vygooglil si Cinema City a v parku v Bratislave. Film práve bežal. A pretože sa Arpi rozplýval, aký trhák ten film je a aké 10 000 divákov ho už videli, som nelenil a bežal do Auparku. Stíhal som. Po kúpe lístka som očakával, že mi slečna povie vypredané. Keďže som mal ešte asi pár minút, a pretože ku podivu bolo dosť voľných miest, šiel som do kinosály. Zrazu som sa však ocitol akoby vo vzduchoprázdne. 10 minút som si hovel samučičky sám v obrovskom hľadisku, cirka 500 miest tam je. Ale celkom mi to padlo vhod, pretože nemám rád v kine okolo seba nejaký nátresk. Už bežali nejaké reklamy, keď sa do hľadiska dostavilo ešte asi približne 20 ľudí, ale to bolo všetko. No a film Svinia mohol začať. V zásade som očakával repliku filmu Únos a nemýlil som sa. Vulgárny slovník, atmosféra Sicílie, nič pozitívneho, členovia vlády vykreslení ako sexuálni predátori a narkomani. A sorošovskí novinári samozrejme v pozícii sitňanských rytierov. Ale poďme postupne. Film Svinia začal naturálnou sexuálnou scénkou a následným tyčkovaním s prepáčením do toalety. A napriek alibistickému ubezpečeniu titulkov, že postavy vo filme sú vymyslené a s reálnymi ľuďmi nemajú nič alebo málo čo spoločné, teda že sa len podobajú náhodne, som sa pomaly vnoril do tohto deja, kde sa mi postavy transparentne prekryli práve so známymi verejnými činiteľmi. Náhoda. Keď ešte trocha predbehnem udalosti, tak fabulácia deja filmu Svinia je hrozne nesúrodá. Autori sa snažili v skratke povedať hrozne veľa, na miestami sa im to vymykalo z rúk. Avšak vedeli presne, čo chcú a cieľene tu splietali do vykonštruovanej línie deja z viacero známych skutočností. Poďme ale ku samotnému deju. Arogantný mafiánsky podnikateľ Wagner, jasný Marian Kočner, dostane do politiky Boba, teda Roberta Fica, a aj s ministrom vnútra, teda Robertom Kaliňákom. Nejasný život Wagnera, nadpremerného boháča, ktorý je tu predstavený ako takmer pán politickej situácie na Slovensku, sa tu prekríži s kauzou Solis, teda čistý deň, ako je známy, a aférkou ministra, tu je jasne načkrtnutý minister Richter, teda minister práce a sociálnych vecí. Herci sa aj podobajú na uvedené reálne osoby, teda autori filmu si naozaj dali záležať, aj keď cielene predstavujú svoj film ako nejaké science fiction. Čo však už nejaké science fiction nie je, ale podľa môjho názoru žalovateľná skutočnosť, je to, že režisérka zrejme podľa diela, teda literárnej predlohy Arpiho Šoltésa, hrajúca na akéhosi nepodareného Hercula Poirota, akože dokazuje súvislosť medzi činnosťou vlády
a vraždou novinára Ondreja Malého, Jána Kuciaka, ktorý pracuje v redakcii Aktuálnych novín, Aktualitách. Ondrej, mladý, ide po korupčných kauzách a podnikateľských prechmatoch, ktoré sa mu darí odhaľovať. A tu sa preľne línia pátrania po prechmatoch podnikateľa Wagnera s kauzou Čistý deň. Z resocializačného zariadenia Solis, rozumej Čistý deň, sa totiž obratom ruky stáva eskortná agentúra s dievčatami pre súčasných podnikateľov a politikov. Príde k úmrtiu zabitie Brone jednej schovanej k ústavu. A tu zase Šoltés, kvázi Poirot, hneď vie, že za tým ministerstvo sociálnych vecí a rodiny aj s ministrom a úmrtie sa stalo na párty, kam dohadzala dievčatá Kočnerová frajerka, vedúca ústavu Čistý deň. Náhoda. Pravda, že? V ďalšom tento je náš jasnovidec Arpi vyčítal zrejme z kryštálovej gule, že mŕtvolu dievčaťa sa slovenská polícia pokúšala zašantročiť niekde v Dunaji. Medzitým Ondrej Mladý, Jan Kuciak, pracujúci v Aktuálnych novinách, rozumej Aktuality SK, začne tlačiť na Wagnera, Mariana Kočnera, a ministrovi vnútra, Kaliňákovi, nadhodí na tlačovke, že vie niečo o kauze Solis, rozumej Čistý deň. A premiérovi vytkne jeho byt v komplexe Bonaparte. Wagner znervôzne a v ostrej hádke s premiérom Robert Fico a s ministrom vnútra Robert Kaliňák sľúbi, že to s tým novinárom dá do poriadku. Následne hľada Broňuje kamarátka, ale márne. Napokon dôjde ku vražde novinára Ondreja a jeho partnerky Miše, teda Kušnírovej. Film prechádza do použitých dokumentárnych záberov demonstrácií slušných ľudí a následne, alebo v prestrihu, minister vnútra, teda Kaliňák, podáva demisiu. Šéfka Aktuálnych novín nájde v počítači posledný materiál, ktorý Ondrej Mladý, teda Jan Kuciak, nestihol uverejniť, čím sa vyburcuje aktivita ulice a demonstrácií. Čo však autor predlohli, ako aj režisérka, ako by absolútne zabudli, zrejme zámerne, je postava šedej eminencie celého prípadu, a to je novinár Tom Nicholson, ktorý sa záhadne stratil v Kanade, ako vieme. Záverom filmu Svinia sa do Čiernej ozýva emotívna pieseň kamarátky zavraždené Brone. Dobrú noc, má milá, dobre spí. Autori filmu Svinia mali okrem hlavného deja niekoľko poviem vedľajších nečistých úmyslov. Tak napríklad nechýbalo akési kopanie do cirkvi a jednoducho si neodpustili pošpiniť pamiatku nebohého kardinála Jana Chryzostoma Korca, ktorý vo filme urobil akýsi konkordát s vládou Roberta Fica, teda akúsi nepísanú dohodu. Zábery Nitrianského hradu to jasne preukazujú. Solčanská sa neštítila ani použiť zábery z púte k sedembolestnej Panne Márii v Šaštine a čudne premosťovať politickú situáciu na Slovensku s dianiem v cirkvi. Neprirodzene a skarikovane znie vo filme Svinia aj krásna národná pieseň Slovensko moje, otčina moja. Z celého filmu kričí účelovosť a cielený efekt nabudiť proti vládnej strane Smer sociálna demokracia totálnu antipatiu. To by azda bolo v rámci demokratickej voľnosti tvorby celkom únosné, neúnosné je ale to, že autori vykresľujú ešte stále fungujúcu vládu Smeru sociálnej demokracie ako bandu zločincov, a to bez akejkoľvek prezumpcie neviny, samozrejme, na základe nedokázaných tvrdení a vyfabulovaných hypotéz. Ja by som na mieste generálneho prokurátora jednoducho poslal na celý filmový štáb filmu Svinia, Národnú kriminálnu agentúru. Tesne pred voľbami a počas rozbehnutého súdneho procesu s Kočnerom a spol. Je na slnko jasné, že autori filmu a ich background chcú doceliť to, čo sa im v priebehu posledných rokov nedarilo. Totiž na dobro zdiskreditovať a položiť vládnu koalíciu na čele s politickou stranou Smer sociálna demokracia.
Čo dodať na záver? Mŕtvych už nikto nevzkriesí a patrí im pietná spomienka. A tým, ktorí toto všetko zosnovali, patrí zaslúžený trest. Či a ako sa pravda preukáže, to je ešte otázka. Film Svinia ale nemôže zastupovať ani vyšetrovacie orgány, ani obžalobu a ani rozsudok súdu. Napriek tomu sa to však pokúša urobiť. A to z neho robí nie dielo, ako som na začiatku povedal, ale žalovateľný pamflet. Položme si napokon záverom otázku klasika a zamyslíme sa nad ňou. Komu toto všetko malo a má poslúžiť? Možno odpoveď nebude až také ťažké. Podľa môjho názoru z vykreslených udalostí, ako aj z celého filmu Svinia, jasne trčí úporná snaha o zopakovanie volebného roku 1998 a o zosilnenie úlohy a vplyvu Bruselu na Slovensku.